zeleninu, ovocie máte rád? No samozrejme, ovocie, to je moje. Super. A čo také slovenské ovocie, alebo máte rád aj také tropické zo zahraničia? No väčšinou slovenské a doplňam to tým zahraničným. A konzumujete to surové, zavárané? Surové. Ovocie. Áno. A zeleninu? Zeleniny, neviem, menej, o to viac ovocia. Čiže máte, obľúbete viac ovocie. Hej. A aké druhy zeleniny máte rád, teda ak jete, konzumujete teda? Zeleninu, papriku, paradajky, cibulu, cesnak a tak. Takú tú klasiku, áno. A tak na surovo, alebo si to pripravujete nejako? Nie, výlučne na surovo. V tlačenke? Či? Možno aj k slanine, k tlačenke a tak. Aj zavárate zeleninu? Nie. Nie? Nie. To už teraz ani neoplatí zavárať, však to za pár centov dostanete a tam je to vybavené. Ale tak si pestujete v záhrade, asi predpokladám. No tak v malom, nie nejaké veľké lány, tak v malom zeleninku, tak pre vlastnú potrebu. Máte radi, teda máš rád ovocie, zeleninu a ktoré najčastejšie konzumuješ a prečo? No ja mám najradšej jahody, čučorietky a tak a medzi zeleninou mám najradšej hrášok a mrkvu, uhorku. No a konzumieš to v surovom stave alebo nejaké kompoty alebo zavárané alebo varené? No jahody ja také konzumujem tak, že zavárané a zeleninu normálne surovú, že si ošúpem a zjem na čisto. No dobre, rýchlo nám povedz ty. No, ja väčšinou len ovocie, zeleninu nemusím. A ovocie, akože niečo zavárané, nejaké šaláty ovocné, alebo čisto len tak surové? Ako iba jablka, hrušky a tak. Čiže klasika, nič také tropické, ananás, pomaranč. No tak ananás, pomaranč, potom ešte mám rada kiwi a tak. Čiže taký míšung, dá sa povedať, celosvetového ovocia. Dobre, a ty nám rýchlo povedz, aby sme nezmokli. Hociaké ovocie. Hociaké ovocie? Na čo to preferuješ, také slovenské alebo také tropické zo zahraničia? Asi tak najradšej maliny a jahody. Takže to je naše. No a zeleninu? Zeleninu, tak brokolicu. Mám rád najradšej onú polievku brokolicovú a... Čiže uvarenú zeleninu. No. Máte rád zeleninu a ovocie? Áno, mám rád zeleninu aj ovocie. A z ovocia aj destilát. No, čiže konzumujete chladený, asi predpokladám. Áno, chladený. Dobre, a no. Také, čo konzumujete, že naozaj papáte nejaké ovocie slovenské, klasické, alebo preferujete také tropické? Nie, väčšinou papáme, väčšinou jeme ovocie slovenské. Väčšinou sú... Aké napríklad je vaše obľúbené? No tak hrozno, hrušky, jablka a už potom sedná sa kúpi aj ten banán, ale to aj volá čo tak iné, paradajky, paprika. A túto zeleninu konzumujete surovú, alebo varené, alebo dusené? Tá zelenina sa je, záleží čo to je. Keď sú to napríklad paprika sa je aj surová, paradajky sa jedia surové a tak hrozno surové a už niekedy sa zoberie aj lečo alebo také niečo. Ale rád si vyrábate, teda varíte doma? 99%. A zaváraniny doma máte? Už dosť. Posledná, ale či zavárate tak, akože, alebo kúpite hotové zaváraniny? Nie, zaváraniny, pokiaľ je možnosť, tak sa zavarí z domácej úrody. A čo také, také zavárate? Momentálne dajú sa väčšinou jablká, hrušky a keď sa kúpi nejaké slivky alebo broskyne, marhule, áno. No také, keď sa kúpi, tak sa doma zavára. Takže no. Vlastne robíte si zásoby aj na zimu. Áno, aj za zimu. Aj uhorky sa zavárajú. No. Ovocie, zelenina, konzumuješ? Áno. A čo máš rád, aké ovocie? Väčšinou nejaké tie jablka, pomaranče, maliny, jahody, hrozno. Čiže aj slovenské, klasické, ale aj také zo zahraničia, tropické a tak ďalej. Áno. Aj. A máš to rád ako kompót, ako lekvár, alebo tu konzumuješ v surovom stave? V surovom stave najradšej. A zeleninku ako papáš? Väčšinou nejakú tú papriku, potom... Šalát ľadový, potom ešte mrkvu, to je tak. Paradajka, paprika, taká tá klasika? No áno. Áno? A tiež surové, alebo máš na také, neviem, lečo, alebo konzerve?
Väčšinu surové, ale čo nemám rád. Zavarané? Nič? Uhorky? Zavarané tiež nie. Uhorky. Čiže ješ v surovom stave? Áno, väčšinu. Dobre. A máš to rade k mesu, miesto prílohy, že by si si vynechal tú rýžu a dal si si zeleninu k tomu? To si neviem predstaviť, ale väčšinou mám aj rýžu, aj zeleninu. Ovocie, zeleninu konzumujete? Pravda. A aký druh ovocia? Ovocie či zeleninu, paradajky, jablčka, gréb, ananás, banánik, všetko, čo ide. A konzumujete to v surovom stave, sušenom, zavárané? Podľa toho, čo. A tak najčastejšie? Banán, pomaranč. Chytíte do ruky? Hej, do ruky, také všetko do ruky vlastne. Ako aj meso do ruky, ako kuracie stehno. To je tiež meso s ručkou. Super. A to zeleninu ako surovú, alebo máte rady nejaké dusenú zeleninu alebo zavaranú? Na masle, dusenú a to, sem tam ešte filé na masielku a tak, lebo som, vravím, som bol napijen, som musel troška dietu. Tak teraz aj mi to celkom tak padlo. Tak sa stravujete trošku zdravšie? Snažím sa, aj keď to nevidno, ale snažím. A ide to? Ide to. A dá sa takto zdravo stravovať vo vašom veku, ako chutí to? Keď som doma bol na pienke, hej. Ale takto cez deň je to za trest. Manželka chystala papať? Nie. Nie? Sám? Nie, hej. Na čo si zoberiem, ale vravím teraz ozaj cez deň to iba. Ozaj, dneska som sa bol v reštike nájsť v Žiari, lebo tam netreba vlastne one rúška, teraz troška je to tam povoľnejšie. Tak tam sa ako dá nájsť. Ale tu, ako príklad teraz v Žarnovici, tie podmienky sú troška tvrdšie. Tak nie. To tu mám. Dobre, rýchlo si to. Vám to nekyckalo. Ste mi podali o paradajkách a paprikách. Takže vidím, že konzumujete zeleninu aj ovocie určite z domu? Z záhrady? No samozrejme. A aké druhy najčastejšie a v akom stave? Či surovom zavárate alebo... Tak zeleninu surovom a aj sa zavára samozrejme. Keď je toho veľa, tak sa to, aby sa to nepokazilo, tak sa to aj zavári. A ovocie ako konzumujete? Akokoľvek. Či zaváranú, či surovom stave. Aj pálenú, samozrejme. čiže máte rád. A aj také tropické ovoci, alebo nejakú takú zeleninu, ktorá tu nie je dostupná? Nie. Tak akože jasné, keď mám možnosť, ale že by som kvôli tomu niekam chodil a zháňal to určite nie. Uh-huh. A čo také máte najradšej z tohto? Z tej zeleniny ovoci, áno. Ja som nenárečný strávnik, tak mne to je jedno. Čo zahrada, dá to spapať? Áno, tak. Ovocie, zeleninu, akú obľubujete? Ovocie, zeleninu, obľubujeme, čo ja viem, akú. Banány. Pálenú, no. Tak. Čiže domáci. Tak, no. Výrobok. Domáci výrobok, áno? Tak, domáci, no. Hlavné výrobky z hrozna. Hrozna. Tak, veľzlin, irsaj a tak. Ponáhľame. Majte sa, ľudia.